Vítam vás pri ďalšej časti. Som rád, že ste vydržali doteraz. V jednej časti bolo vidno, že nepoužívam čity, pretože išiel som neopatrne na minové pole a zašiel som tam, kde som nemal. Tým pádom druhá mina usmrtila i nášho Kazimiera. No vtedy som potom vypol hru a keď sa mi načítalo naspäť, tak som niečo zahral za kamerou, proste zabudol som zapnúť natáčanie. Takže myslím, že ten piaty diel tam je posunutý, ako keby od pol dňa, ale medzi tým som akurát kúpil vozík u Fedora a u jeho manželky tú kolónu, ten prístroj na pálenie alkoholu. No a ostatné veci ste v podstate videli. Takže teraz pre poriadok je ráno, november 1946. Sme smední, sme hladní, pozrieme sa tu. Čo stal nám ešte smet, pozrieme sa vonku. Na takže ďalej, ale prestalo to horieť, na to musíme dávať pozor tiež. A tým pádom sa páli alkohol ďalej. To sú pre nás dobrý zárobok, je to myslím. Pretože niektoré veci sú tu obnovovateľné zdroje a sú zdroje, ktoré sa neobnovujú. No a tu je vidno, že toto sa oplatí. Pozrieme sa ešte, či niečo ostalo na peci. Dobre. A rána neskôr budeme začínať klasicky, takže budeme chodiť pozerať sliepky. Ešte celkom ráno nie je. Urobíme ešte jednu vec, ktorú by sme v podstate mali čas. A čo spravíme? Tak ako teraz, keď ešte málo vidno, veľmi skoro ráno alebo večer, tie bránky je slabo vidno, je môj taký zlepšovák, to nie je úloha, ale pozrime si rozdiel. A teraz je na to vhodné obdobie, no, pekne vidno rozdiel, kde je bránka, kde je bránka. Takže táto prvá, ako potom maľovať alebo krášľovať, krasiť, budeme neskôr. Teraz by sme chceli obchodovať, nikto by tam nebol ešte. Dobre sa teraz síce zbierajú konáre, ale to je asi všetko. Vidno, že tu je brána. Tie brány, ktoré používame, za ňou je tu taká malička, ktorú sme veľa nepoužili, ale môže sa zísť. Aké to vrátka tu sú. Samozrejme, často používame i túto bránu. Alebo tieto vráta. To sú tie základné. Potom tu máme takéto vrátka, ktoré je dosť vidno. Stačilo jedny. Som ich veľmi neotváral. Už len keď sú jedné vrátka otvorené, už sa dajú ľahšie nájsť. A došla nám farba. Aj keďže ešte stále iba svítá, ideme si aj po tú druhú farbu, alebo tie dve. Táto farba napríklad dá
Táto hospodárska budova je dosť ošarpaná a myslím, že hodne pomôže, keď dáme tiež na bielo. Ono to maluje celú budovu na oko, takže preto to tak dlho trvá a ide to pomalšie, ale bude to krajšie. A už keď máme tú bielú farbu, ďalšie čo by som dal na bielo, to je ten múrik. Tak. A teraz som zvedavý, nakoľko nám vystane tá červená. Čo ste hrali Far Cry 5, tak si pamätáte isto, že tie, a túto branu sme nenatreli, že tie americké stodoly boli takto často na červeno. Takže v Poľsku bude takáto americká stodola. Vidíme, koľko to dá. Zrejme až po strechu, ale ako som čakal, nebude to celé. To treba zrejme viac tých farieb na jednu budovu. Tých percent aj vidno, farba nám došla. Dáme tu bielu, zrobíme ešte tú druhú bránu z druhej strany. A niečo zaujímavé budeme mať za sebou. Zároveň bude krajšia naša farma, no, takže túto bránu sme vynechali. Výborne. Uvažujem, či sme natreli našu kadibudku. Ale to z diaľky už vyzerá, že hej. Takže teraz je osvetlená slnkom, to hodne klame. A v skutočnosti ona aj tá biela farba po čase vyprchá, no ale budeme šetriť na hygiene. Tak. Čo by sa teoreticky dali natrieť tie stromy? Uvidíme ešte, čo by sme zafarbili. By som dal aj stĺpik na bielo. Striežku dáme ináč. Ale zatiaľ stačí. Máme iné veľa, máme veľa inej práce, nebudeme stále iba maľovať. Tak teraz ešte raz, čo by sme odtiaľ mohli odniesť na predaj. Je tu nejaká kožušina. V prvom rade ju. A zaujíma ma, koľko, za koľko sa predáva, alebo koľko stojí na trhu príklad liter toho paliva. Dalo síce 3, keby nechcel dať po litri a jeden tu ostal, dobre. Fajn, ako keby 1 kilo. No, sliepky kotkodáka, ale ideme ich pozrieť. Zatiaľ sme ich veľmi
nekrmili. Ale zaujímavé, že tu 4 hniezda. A pokiaľ vynecháme jeden deň, tak oni dajú do ďalšieho hniezda. Po jednom, to je zaujímavé. Zrejme takto. No. Tak. Myslím si, že nejaká aktualizácia neprebehla veľmi medzi tým, čo to hrám, že by sa tu veľa zmenilo toho. Je to tu viac menej na ozdobu. Hore by sa dal využívať point. No a ešte raz, aké naradie máme so sebou. Máme udicu. Máme sekeru. Sekeru myslím nemusíme mať. Pušku. Tu sme lovili toho medveďa. Sa nám ako keby kazila, ale už je naspäť. Čiže dáme tu, keď pušku, tak aj náboje, aspoň tých 12. Stačí 11. No a toto ma zaujíma. Ideme hneď overiť jednu takú vec. Viem, že čas beží, ale berme to ako prípravu na zimu. Treba nám ešte kúpiť vidly. Áno, pôjde vonku. Dá sa vybrať, výborne. Ten strom sa mi tu veľmi nehodil. Pravdu povediac. Vôbec nie tie skaly, ktoré sa podobajú na zvieracie tieto. Potom keď chodíme vidlami zbierať a je sneh, nerozoznať, ktorá kôpka je od prasiatka napríklad zatiaľ a ktorá kôpka je skala. No, treba trošku ešte pokosiť pozemok, aby tie stromčeky a zároveň to, čo teraz robíme, tak v podstate, keď budeme kosiť, by nám to reálne nepotopilo kosu. Viem, nič tu nie je úplne reálne. Je to iba hra, ale keď už hráme podľa nejakých takýchto, že chceme, aby sa to čím viac podobalo realite, alebo chceme dodržať nejaké tie praktické, nejakú tú fyzickú činnosť, nejakú tú starostlivosť o farmu, tak ja myslím si, že vyberať niekde tie kamene, či kvôli koseniu, či kvôli chodeniu, kvôli zvieratám, že by sme mali, no. Taká starostlivosť. Tu vidno, že tu bude jedna kôpka, na to treba vidli. A tu je zase ďalšia skalka, čo by sa hodne podobala tej hnedej kôpke v zime. Tak. A tá skala nám je dosť v ceste. Nebude vadiť ani bicyklu, ani vozu, ničomu. Fajn. Táto skala by vadila pri kosení. Zrieme sa na rade. Rýli zatiaľ drží. Vidíme, keď upraceme zvyšok toho šrotu stavebného a pokosíme, čo ešte bude vyčnievať z tých skál, ale zatiaľ je to, myslím, dobré. Tu ako ide chodník. Keď sa dá aj toto, výborne. Ono by bolo zaujímavé, keby z tohto, čo teraz robíme, boli nejaké to kamene na výstavbu, alebo
drevo, niečo do kompostu. Vlastne teraz prerábame krajinu. Tu ešte bol taký strom pri tom kríži, ktorý mi dosť vadil. Keď pôjdete bicyklom alebo podobne, tak vás vôbec nepotešia takéto prekážky. FPS 5. Ale sa rozpršalo. Výborne. Tu je ešte jeden. Ajme pod tme, je to veľmi zle vidno. Zrejme predtým tu porezali a na dosky to nebolo vhodné, tak nedorezali to na kúrenie. Sú také tie kopčeky, to riešiť nebudeme. Aha. A sme smední. Čo máme? Ideme ku studni, nie je to tak ďaleko. Ale vidno, že ráno návštevu studni netreba podceňovať. My sme boli ďaleko, my sme použili tú vodu. To bliká. Plné vedro vody. Hop, hip. Už je napitý. Zdáme mu ešte chlebík. Voj city. Zase neblikalo chvíľu. No a... Čiže my si vieme ten pozemok očistiť od týchto vecí a zároveň by sme ho potom mohli teoreticky rozširovať, keby nič nezavadzalo podobné, aby sme potrebovali väčší pozemok. Povedzme nejakú koziu farmu. No, a to by myslím zatiaľ stačilo. Bolo tak na ukážku, ešte tu je ten jeden peň, ako neobchádzame. Povedzme, keď pôjdeme na bicykli, to môže vadiť. No, občas píše, že tu je nemožné kopať. Ja nechcem tu kopať, ale ho vykopať. Tak. Dierka za sebou zavrieme. Pádom. By sa tu pekne šlo na bicykli. Tento hríl teraz odložíme. Veľmi ma potešil, že to tak funguje a vymeníme ho za kosu. Dlho sme nekosili. A náš pozek má takéto rôzne nepekné zarastené časti. Toto tu, aby som si to vedel predstaviť aj bez toho dreveného furika, ale berme to, že je to okrasa historická. No, keď je až taká potrebná alebo užitočná, ale poď. Tieto kríky síce na jar zakvitnú na bielo, ale ja si myslím, že oni zase zrast. Tu je nejaká ako zvyšná slnečnica, to by som nechal, ale tamto vzadu vidno nejaké javory. Koľko máme? Ešte máme málo trávy, čo nesie. Tam začína les v záhradke. Chceme trávu, nechceme tu mať stromy. Prade hezička rastie za plotom, je malá na zrezanie a tu lese rastie, no. Zase taký javor. Táto hezička u nás, ale hra
Rátal s tým, že je to zdoba, asi nedá sa všade všetko vykosiť. To hrab, alebo čo to bolo, sa dal. Nejaké paprade. Skúsime okolo hnojiska, tu nám zase bude treba vidli. Či kompost, či hnoj, vidli stále zidu. A pokiaľ máme 35, máme, takže tú prvú kopu už môžeme dať. Musíme cúvnuť. Jedno prečo, ale... Blízko to dávať nejak nevie. Čiste teoreticky, keby sme tie stromčeky nechali rásť, možno by raz vyrásli za veľké stromy. Alebo keby Kazimier nemal kosu a nekosil to, tak by tu mal les až okolo domu. Ale takéto urbex sme neplánovali vyrábať. Kazimier žije v urbexe, to nebol plán. A ty choď preč, lebo budeš na obed. Tu je stále ešte jedna skala. Postupne sa ich zbavíme všetkých. Naraz to nejde. Sme nejaké čoraz ťažší. Tak tu spravím nejakú kôpku. Na miesto tých stromčekov. Tak. Ďalšiu 35-ku. Výborne, tá šla rýchlo sama. Ideš. Eša. Máme veľa sliepok a ešte keby sme odkosili, tak je po vajíčkach. Musíme kúpiť červenú, je to krajšie, keď to bude celé červené. Je to taká práca do polovičky. Ten šrot ešte upracujeme. Tak, akože akéby dozdobili tí vývojári. Doplnili to.
No také predbežné kosenie i na letových trevin. Toto budem musieť prerobiť celé. Ak sa mi to nepáči takto. Tá tráva aj sama ubudala, ak je chladnejšie počasie, jeseň. Tá vrba, neviem, či tu nechám, ešte porozmýšľam. Čo s tou vrbou? No a teraz už tu. Jednu trávu môžeme dať dovnútra. Prakticky by sa to, tá tráva mala sušiť za pekného počasia a potom odložiť. Ale tie hry to tak nevymysleli. Jednu trávu aj tu. By sme ju potrebovali, sme ju mali po ruke. Ideme sa pozrieť ešte jednu vec. Teraz keď tú bránku otvoríme, jedličky to nechalo. Druhé stromčeky to odkosil na letové. Tu je dole nejaký kmeň. No. Ten strom už tu nechalo, ten je veľký asi. Zase jeden vyvalený, starý. No, nevyužitý.
môžeme už vrátiť aj kosu. Takéto trávu tu necháme. To dáme sem. Čo by sme sa nešli pozrieť sem? Vstúpime. Ešte sú vonku. Mohli by sme sa pozrieť na hodinky. Ale... Dostali sme sa na tisícku. Cukor. Cukor a sme dole z tisícky. 840 zlotých. Ale ono sa to vráti, len cukor hodne drahý máme zatiaľ u nej. Čo ma on zaujíma, tie položky. Jeden liter, povedzme, že mu netreba hovoriť, takže ani sa to, nedá sa predávať u neho. Sa dá na tom trhu predávať, ale čo má tie veci? 1400 voz, 1400 pluh. Lebo ten volant, to koleso, sú 2000-ky. A neviem, či chcem toľko dávať za toto. Jeden medveď je už dole, na lúke spracovaný. Stoj. Sme nechali nejaké veci minulé. Neboj ťažký. A nejaké ešte som dával ku medveďovi, čo si pamätám. Raz je to vysoko, raz je to nízko. Raz je to, no dobre. Takže puška na jednotku. Teraz ju dáme sem. Medveď bude na lúke opäť snutí. Keď je tam iba jeden, tak sa nič nedieje. Keď sú dvaja, tak to otáčame. Tak z tej hmly už nepríjemné vidieť medveďa, ale to je medveď, tohto sme už trafili viackrát. Už je ako socha na ozdobu. A tu je mierny kopček, nejak sa mu to nechce. Poď dole. Teraz keď stlačím jednotku. Výborne. Som si to predstavoval. Ako hra rýchlo dokáže obnoviť medveďa v hre. A má sice, možno sú tieto obrané, ja tiskám tam 106.
Jasné, to sme asi obrali minule. Váha. Váha, dobrá. Môžeme niečo pozbierať. Vnútri, ako keby nebolo počuť kroky, šiel absolútne potichu. Vonku šuchotajú listy. No, takže sme si aj vyprátali. Je veľmi pomaly už teraz. Niekam by sme to dali, ten šrot. Koľko sme toho pobrali? 30. Ale tu bude barikáda. Akurát počasie na nejaké veľké upratovanie, ale niečo teraz, niečo na budúce a toto to vyzerá lepšie. Na budúce dohľadáme, čo sme teraz nenašli. Teraz je hmla. Je ten obraz taký na nič. A vlastne by sme tie veci mohli nosiť aj tu. Klásť. A stane to tiež zobrať. Ďaleko konár, ten tam ostane, ale tie huby sú sezónne. Tento kríček je takisto sezónny. A obrať. Malinky.
Aha. Čo máme na ďalšie tie jebničky tu? FPS 3. Ideme. A z urbexu spravíme aspoň čistú budovu. No je pekná dlažba nakoniec, len to celé za smetím navozené s odpadom. No, vezmeme bicykel a pôjdeme už preč. Ešte sa pozrieme, čo je v debničke. A na budúce sa prezrieme to ešte lepšie. Myslím, to okolie tie odpadky, tu ešte niečo je v kute. Už budeme ťažký teraz, jasné. Sme pobrali, čo sa dalo. Tak uvažujem, kde sme teraz. V podstate, ak sadneme na bicykel, pôjdeme iba dole. Strom tu tiež zavadzia. Ide. Naša biela bránka krásne svieti. Brána číslo 2. Aby sa to oplatilo večer. Utoč to dnu. Viem, že je ťažký ten vozík a ešte k tomu, keď sa to zavadí za tú bránu. Ďalšie granáty, ktoré sme našli v tom
kláštore, či čo to bolo. Našli tam nejaký partizán, nechal. Dokonca sme tam našli aj antibiotika. Z tohto by som dal preč iba 20. Chcem zistiť cenu za 1 liter. Je klobúk. Ešte nemusíme nosiť. Čo riedky pribúdajú, malý tých treba viac na pálenie, ale dosť sme ich nazbierali. Konáre možno dáme vonku. Dáme zatiaľ sem. Dáme sa pozrieť na tú našu pálenicu. Tú kolonu. Ako to funguje. Výborne, takže vodu a zákvas máme pridať. Pokiaľ by sme nemali vodu a zákvas, to by bola chyba, potom zbytočne klásť oheň. Toto je bum, ale cukor dáme naspäť. To smola, keby sme, ale máme tu, a toto dáme tu, vedro si nachystáme, drevo môžeme dať aj tu. Raz zakurili sme, dáme zákvas. O chvíľu máme svoju vlastnú stoličnú. Svieti viac. Fajn. Tie huby možno vezmeme na trh. Zatiaľ ich tu nechám. A myslím, že môžeme ísť spať. Niečo mu dáme zjesť potom ráno. Hĺbky máme dosť. Takže týmto sa s vami lúčim. Dobrú noc. Našiel Kazimiera, dáme spať. Začne mu tak do 6, však to 9 hodín bude spať.